OK, pruty mám nahodené, aktuálne asi 18.20 a dnes večer budem chytať na ťažko, nebude to klasicky, jak zvyknem, na method feeder. Dnes večer si zachytám na dolnobarskom rybníku číslo 13. Počas lovu si budem zapisovať každé nahodenie, takisto ak sa podarí, tak aj zdolanie. A budem si značiť aj to, čo išlo pod háčik a či to bolo z PVA alebo bez PVA, či som zakrmoval raketou alebo nie. Takto získam podrobný prehľad o tom, čo na tejto vode fungovalo a čo nie. A už tam asi niečo bude. Alebo nie. Každopádne dobré znamenie, pretože sa už niečo deje okolo montáže. Tak. A prvý zaujímca nie je nikto iný ako tento krásny karas. Cítiť pekne, jak smrdí. Tak poďme ho pustiť späť do vody. Plávaj. Tak polnosť mám za sebou, zatím bez ryby, len jedna jazda cez cievku, ryba sa mi skvačila, takže som ostal nahratý a som bez ryby. Okrem toho karasa, ktorý sa podaril na method feeder, nič viac nebolo, takže sedím v aute, keďže som prišiel tak na ľahko k vode a čakám. Stihol som sa zdriemnúť, nech to vydržím do rána bez spánku. Tak budem ešte dúfať, že sa niečo podarí, aby som mohol ukázať nejakú rybu, ktorá sa mi podarila. Na celú noc iba dva zábery. Aj tie som stratil, pretože počas dolávania sa mi ryby vypli. No a teraz ráno je 5 hodín 20 a ryba v podložke. Ale toto som fakt nečakal. Takže z mojej strany premiéra. A ja mám veľkú radosť. Takže toto som v ruke ešte nedržal. A to vážne. Takýto somček sa mi podaril chytiť. Bol zvedavý na peletu. No a mňa týmto veľmi potešil. Oj, krásny. Stiahol slušný, išiel jak blázon. Cievka revala, som spal v aute, odraz som vyletel spod deky. No a somček. Ďakujem. Tak to je nádhera, neviem čo mám povedať. Som ešte mal slunce v ruke. No dobre, poď. Thank you.
No poď. Ranný karas. Asi ho pustím späť, lebo veľmi sa prieči. Peknúčky. Potešil. Ale kaprík by bol lepší v mojich rukách. Tak ho pošli. Šmaril som to oproti do rohu. Chcel som napnúť kmeňový vlasec a špička prutu sa začala ohýbať. To neverím, toto sa mi ešte nestalo. Keby som takto nahodil a hneď aj záber. Wow. To bol mega rýchly záber. 3-sekundový. Tak dúfam, že bude aj úspešný. Že ho zdolám. Možno nejaký menší kaprík. Skúsim ešte potom nahodiť druhýkrát tam. Uvidíme, či len náhoda. Tak nakoniec. Kde sa daží, tak sa daží. Ja sa týchto karasov dnes asi nezbavím. Už asi piatý karas a po kaprovi ani stopy. Čo sa to deje? No poď. Tak, karasík. Aký tmavý, znovu šedý. Opäť zabral na piletu s prichuťou ananás. Tak, ďalší karasík. Jaj bože, som asi vychytil miesto, no. Pane, poďte, pane. Ešte peleta mi ostala, môžem ju využiť. Aký to malý hajzlík. Už asi, ja neviem koľko, už to nepočítam. Doslova sa núkajú. No poď späť ty. Ups. Nuž, čas, ktorý som mal vytýčený na rybolov, mi pomaly končí. Po kaprikoch vo vode ani stopy. Ten sa mi karas skončil na háčiku. Každopádne, správna voľba lovného miesta rovná sa 50% úspechu. Ja vám ďakujem, že ste boli so mnou až do konca. Moje meno je Jules a teším sa na vás najbližšie pri vode. Čaute. Tak predtým ako ešte odídem, ešte zdolávačka. Opäť, určite to bude karas opäť. No padaj do podbera. Ale bojuje zdaky na to, že to je karas. No bojme z piatočka. Tak. Takže opäť karasík. Pekne vykrmený. Zrejme sa tu majú dobre. Potešil každopádne. Ďakujem.